Škoda 120, prvý štart, teda aspoň pokus o ten prvý štart. No, máme tu na 5-ročný benzín, keď sa kúkneme, trošku nám strekuje. Smrdí tu, ale som tam pridal troška aj napriamo, nech to lepšie štartuje, keďže máme asi tak 1 až 2 štarty. Prvýkrát ju počujem naštartovanú. No. Ale asi nie ani na dlho. To nevadí. Skúsme mu ešte dať troška aj napriamo. Aký benzín ostal. Baterka v celku. Tak, ale počuli sme. Videli sme v naštartovanú. Aj keď len chvíľu. Aj tieto dvere nejdu otvoriť. Ale tak prebudila sa. Z dávneho štartu. Je tu 5-ročný benzín. Zo 5 rokov. Keď som kupoval, problémom bolo, že vlastne ťa držala len vysoké otáčky. Problém bol taký, že tu boli len dve tieto matice. Jedna, druhá strana, ale neboli ani one dotiahnuté a nebolo tu ani tesnenie medzi karburátorom a onými zacími zvodmi. No a z rozdeľovača som si zapožičal uhlík z bielej. Biela sa nám nachádza tu na. Taktiež plne pojazdná, až na malé chybičky, že tam zniekade tečie voda, neni voda v chladiči. To ale do zimy, či do jary vyrieším. No, neni ani tak hnila. Samozrejme, že nejaké tie nedostatky sa tu nájdu hnilé, ako na tejto sami vidí, že podlaha na pravej strane troška hnila. Na bielej máme zase ľavú podlahu troška. Jedna podlaha stojí do 30 eur, takže není to žiaden problém. No, teda nám to vyzerá nejak takto. Teda som si zohnal GLS-ové sedačky. Ešte predne by sa hodili. A aké mám plány s týmito škodovkami? No, túto zelenú 120-ku úžovku si chcem nehať ako veterána. Bielú 105-ku M-kovú si chcem nehať od jary, na tom chcem tu mať ako bežné vozidlo. Čiže všade tade na tom behať. Plne využívať. No, a to je bolo viac menej z tohto videjka úplne všetko. Ešte tu máme lemy, kokotiny, ešte kapotu som k tomu dostal. Na veci tomu podobné. No, a to je bolo z tohto videjka úplne všetko. Tak pozatím, nazdar.